Valnými zhromaždeniami regionálnych obchodných komôr sme uzavreli teda tú záverečnú etapu prípravy na veľké valné zhromaždenie SOPK, ktoré sa bude konať v máji tohto roka. Na tých regionálnych valných zhromaždeniach ide o to, aby sme zrekapitulovali činnosť regiónu za uplynulé obdobie, aby sme si povedali, v čom nastávajúcom období, ale aby sme si aj povedali to, že v akých podmienkach budú podnikatelia v danom regióne existovať a pôsobiť v tom čase, ktorý nás čaká. A keby som chcel zhrnúť také celkové poznatky z týchto regionálnych valných zhromaždení, tak treba povedať, že v zásade minulý rok dokázali firmy ešte prežiť v zásade v dobrom systéme. To znamená, že väčšina firiem splnila aj svoje plánované ukazovatele, aj udržala zamestnanosť, aj vytvárala možno lepšie podmienky pre budúce investície. Avšak treba povedať, že už záver roka naznačoval, že rok, ktorý teraz prežívame, bude oveľa horší, čo sa aj potvrdzuje. A tým základným znakom je zákazkové krytie. Väčšina slovenských firiem, a to treba povedať otvorene, má priemer 40% zákazkového krytia, a to sme už v mesiaci apríli na celý rok. Najmä tí, ktorí sú nejakým spôsobom orientovaní na zakázky, ktoré im dávajú zahraničné firmy, kde pôsobia ako subdodavatelia, hlavne treba z firmy z nemeckej oblasti, hovoria, že tieto zákazky síce nerušia, ale ani nepotvrdzujú. Že čaká sa na to, ako sa vyvinie situácia v týchto materských krajinách a podľa toho buď tie naše firmy budú fungovať, alebo nebudú fungovať. No len samozrejme vec, že takto sa v priebehu celého roka nedá existovať. A preto firmy začínajú špekulovať. Špekulovať nad tým, či presunúť sídlo firmy mimo hranice Slovenskej republiky. To je dneska veľmi populárna ako špekulácia a ja musím dodať, že oprávnená špekulácia, pretože keď zoberieme celkové kumulované zaťaženie ekonomických a podnikateľských činností, začíname byť najhorší v regióne. Naviac bez akejkoľvek účinnej podpory vlády v tejto oblasti. No a ten druhý problém, alebo ten druhý záver z týchto valných zhromaždení je, že nám tragicky padá potenciál pracovnej sily, domácej pracovnej sily, najmä mladých ľudí. Ja viem také číslo, ktoré odznelo u nás v Žiline na valnom zhromaždení, kde aj sídli celoslovenská sekcia odborného vzdelávania, ktorá má cez 135 členov, čiže 135 stredných odborných škôl na Slovensku, čo už je veľmi reprezentatívna, alebo viac ako reprezentatívna vzorka, tak koncoročná súvaha, keď bol koniec školského roka, je, že 80% absolventov z týchto stredných odborných škôl skončilo v zahraničí. 80% a nikto tomu nevenuje pozornosť. Predsednička sekcie sa nedokáže dostať ani k ministrovi školstva, lebo asi ich to nezaujíma. Na regionálnej úrovni sa nič nedieje, dokonca nechcú mnohé regióny rušiť neefektívne stredné odborné školy, ktoré majú už aj počet žiakov pod 100 vo všetkých ročníkoch, pretože je tam lobizmus a neexistuje žiadne pravidlo, že kedy bez ohľadu na lobizmus, na názor regionálnych poslancov, tá škola musí ukončiť svoju činnosť, lebo nemá na to potenciál. Lebo tým pádom je to už iba o tom, o prežívaní učiteľov na týchto školách a nie o tom, že o príprave mladej generácie. A samozrejme vec, čo sa veľmi, veľmi negatívne vníma aj na tej regionálnej úrovni, že ani centrálna vláda na Slovensku sa vôbec nevenuje týmto, podľa nás, kľúčovým problémom z hľadiska ekonomického a sociálneho prežitia krajiny. Komora je tu najmä na to, aby reprezentovala záujmy svojich členov, aby ich dokázala prezentovať voči štátnej moci, to znamená vláda, parlament, regionálne samosprávy a to aj komora robí. Ja by som povedal, možno to trošku aj ináč postavil.
a teraz budem veľmi kritický, je s kým debatovať. Bohužiaľ, dneska máme takú situáciu aj v centrálnej vláde, že s väčšinou našich ministrov sa odborne debatovať nedá. A to hovorím s plnou zodpovednosťou, aj s uvedomením si dôsledkov takéhoto vyhlásenia. A pokiaľ vláda nezoberie ekonomiku, vzdelávanie, vonkajšie vzťahy za základ našej budúcej existencie, tak jednoducho my všetci skončíme zle. Povedzme si otvorene, posilnilo sa medzinárodné postavenie Slovenska za ostatné obdobie? Na básnickú otázku sa neodpovedá, ale ona už sama v sebe nastoluje odpoveď. Čiže to je prvá oblasť. Ako prezentujeme naše záujmy napríklad v Európskej únii? My radi doma kričíme, ale zrazu v tom Bruseli nás nie je počuť. Kde sa stratili tí veľehlasní kriklúni aj z našej vlády, ktorí sú hrdinovia tu, ale prídu do Kice a zrazu sú iní. A je to pár kilometrov. To netreba ísť ani do Bruselu. Čiže nebuďme hrdinovia doma, ale buďme hrdinovia tam, kde my máme. A to je prvá vec. Ale nechcem hovoriť iba smerom na vládu. Keď zoberiem vôbec politickú scénu na Slovensku, ako sa prejavuje opozícia? Aké sú témy opozície? No presne tie isté ničotné témy, ktoré rieši vláda. A takisto ani tá opozícia nejde do podstaty problémov a povedať, páni, tuto je zásadná zmena vo svete, ako sa my ako Slovensko chceme zorientovať v tom a zorientovať preto, aby sme vedeli, že ako budeme fungovať v tom budúcom svete. Áno, dneska je všetko rozhádané, sú clá, sú tu rôzne politiky, bežia vojny, ale historicky to je vždy obdobie, kedy sa niečo láme. A víťazi nemusia byť iba tí veľkí. Víťazi sú tí, ktorí sú dobre na to lámanie pripravení. Existuje na Slovensku priestor na odbornú diskusiu? Dokonca by to nemala byť politická diskusia. To mala byť hlavne odborná diskusia. Tu priestor neexistuje. Tu dokonca, keď by sa chcela vyvolať diskusia, tak sa to berie ako nejaký odpor voči politike. Čiže my sme stratili súdnosť v tom, ako sa riadi štát. Riadenie štátu to nie sú iba koalično-opozičné hrádky. Riadenie štátu je o tom, ako zapojím nielen politické, nechcem povedať elity, lebo nechcem elity zhadzovať, ale nielen politické kruhy, ale aj ekonomické, ako aj mimovládne kruhy do tej diskusie toho ďalšieho smerovania krajiny. Jednoznačne sa ukazuje, že tak politicky, ako aj ekonomicky, ako aj sociálne dochádza k presmerovávaniu. Ako sme na to my pripravení? U nás nie sú toto témy. Dneska my máme témy, kto bude ministrom, koho vyhodíme, koho vymeníme, či ten poslanec zahlasuje za alebo proti. Takto politický systém nemôže jednoducho fungovať. A je to v prvom rade nezodpovedné voči vlastným občanom, voči nám všetkým. Veď na to sme sa zúčastnili volieb, preto sme volili ten onoho, aby tá politická štruktúra nejako fungovala. A zodpovedne opakujem, to nie je len o vláde, to je aj o opozícii. Lebo pokiaľ bude správne témy nasadzovať tej diskusii aj opozícia s dobrými názormi, tá vláda nebude mať kde uhnúť. Ale keď všetci nabehnú iba na jeden systém komunikácie, ktorý je vzájomné ohadzovanie sa, očierňovanie sa, žiadne podstatné veci, ktoré treba riešiť v tejto spoločnosti. Kto o tom hovorí v tej politickej sfére? A pokiaľ toto nebudeme riešiť, tak môj názor je taký, že Slovensko z tejto zmeny, ktorá prebieha vo svete, prebieha zásadná zmena. Či si to uvedomujeme alebo neuvedomujeme. Zásadná zmena, v geopolitike samozrejme vec, ale s dopadom vlastne na všetky krajiny. A pokiaľ toto my nedokážeme nejakým spôsobom intelektuálne zvládnuť, tak Slovensko nemôže skončiť dobre.